Ahoj. Kde si? Kde si ty? No, tu sme ešte neboli však. Dobre, nebolo, ale my sme Ne? Strašne Zlato vyzerá úplne. Pôjdeš na YouTube. Ale je dobrý, lebo keby chodil po brúškach, tak sa mu nešmíka, ale tým, že sa snaží zadrapiť. Ale to je automatická reakcia, vieš. Ale vieš, aj Urpetieho, keď bol tak po tej plávačke, najskôr behal úplne v pohode a nebol problém. Len potom začal byť frajer, že ja som super, mne sa nič nestane. A potom vybral regál s fľašami, odtedy sa toho bojí. A potom už chodil iba po dráku. A nepochopil, že vtedy sa zaparkoval. Zhromažďuje. Z tohto dôvodu na obdobie 1. A zrejme tebe sa nechá aj fotiť aj všetko, a u nás vidí voďák, tak je zle. Teraz ako nemám, ale možno fotiť sa, ale my sa necháš na to. Nechaj tak, že mu nepíše. Zastav ho, nech nejde von z izby.